Toto je absolútna krása. Absolútne dobrodružstvo. Sme totálne mokrí. V diablovom hrdle. Tak už ideme busom do Iguazu. Máme asi 36 stupňov a ideme busom, ktorý nie je klimatizovaný. Hrozne moc sa potíme. Takéto teplo som zatiaľ nezažil v Latinskej Amerike. Vítajte pri jednom zo 7 divov sveta. Tak vítáme. Tak prešli sme vstupom a ešte nás čaká cesta týmto busíkom. Ako správni turisti. Premotivovaní. To vidím v diaľave, už to vidím Iguazu. Tak poďme bližšie. Normálne na nás začala striekať voda, ak sme blízko tých vodopádov, je to absolútne masívne. A už tu chodíme asi pol hodinu, je to strašne veľké, je to neuveriteľne veľké tie vodopády. Ja som myslel, že to je proste 2-3 vodopádiky, ale to má normálne niekoľko, možno aj kilometrov by som povedal, fakt obrovské. Na mňa kúkajú jak na debila. Ty vole, pozrite čo tu máme. Nosál, alebo ty kokos. Pozrite koľko ich tu je. Prišli sme do diablovho hrdla. No však posúďte sami. To je absolútne ohromné. Absolútne ohromné. Vážne to tu strieka. Vo vnútri diablovho hrdla. Hrozne moc. Toto je absolútna krása. Absolútne dobrodružstvo, sme totálne mokrí, v diablovom hrdle, strašne veľa vody tu na nás špliecha. Kúknite sa dole. Tu kebyže ma niekto trgne, to je behom sekundy koniec. Kokos, to musíte vidieť. To sa nedá opísať, dámy a páni. Absolútne tu na mňa strieka voda. Ja nemám slov, už normálne vrpcem, trepem blbosti. Asi 2 metre od vodopádu. Konec, nemám slov, najlepšie na svete. Poď sem. Poď sem, kámo. Poď sem. Nechoď preč odo mňa. Kúkaj do kamery. No ty si drzaň. Normálne nosáli, hajzli, tuto žerú odpadky. Drzáni drzí. Tak sme už pri úplne poslednej panoramatickej časti Iguazu vodopádov. Nejaké hodnotiace slovo. Je to naozaj jeden z divov sveta. Je to... Akože zdá sa to o mnoho menšie. To má niekoľko kilometrov. To je proste niekoľko kilometrov vodopádov. Naozaj, vidíte, aký som z toho úplne až oťapený. Ja nemám slovo, toto je asi najkrajšia vec, čo som kedy v živote videl. Absolútne som nemal žiadne očakávania, čože nejaké vodopády, nič. Ale totálne predčilo všetky moje očakávania, všetko, čo som čakal. Ja budem asi plakať.